Dievčatá, v rámci štúdia Jasná vás čaká challenge, teda výzva pre Tomáša. Idete sa otužovať. Ako ste sa na túto výzvu pripravovali? Sme sa na to nepripravovali. Skôr to prišlo. Je to také spontánne. Vôbec. Ja som teda prežila COVID pred pár týždňami, takže som ešte stále taká, že toto bude moje prvé otužovanie po COVIDe. A otužovať sa už chodíme niekoľko rokov, takže dobre to tu poznáme a máme tu krásne vodné toky, ktoré by sme mu chceli ukázať. Ešte pred kváskovým otužovacím módom sme sa so Zíčkou otužovať chodievali. Mali sme to aj ako takú súčasť tréningu, kedy sme vlastne po tréningu na ľadovci si išli sadnúť do studenej vody. Vlastne Zuzka to naučila mňa a to už bolo dávno, dávno. A nejako sme v tejto tradícii pokračovali a keďže Tomáš je známy otužovač, budeme veľmi radi, keď sa k nám pridá. Tak uvidíme, ako to dopadne. Čo by ste mu odkázali? Určite, že je to zážitok, na ktorý nezabudne, lebo naše liptovské vodné toky, hlavne tieto horské, sú naozaj svieže. Milý Tomáčo, uvidíme teda, ako sa s tým vysporiada. Dievčatá, vy sami zo svojej športovej kariéry máte zažité svetové poháre, samozrejme vo freestyle, ale aký je to teraz pocit sa vrátiť do toho kolotoča, aj keď možno nie teda z toho pretekárskeho hľadiska? Ja som rada, že sa môžem na to pozrieť aj z tej opačnej stránky, ako iba pretekárka. A že môžem byť vlastne aj pri takejto organizácii a vidieť to trošku z inej strany. Aký to bol pocit byť v tom štúdiu, ktoré bude po príchode pretekárok v tom móde COVID safe, teda bude naozaj určené pre tú červenú bublinu? Určite to bolo zaujímavé, lebo naozaj sme tam boli iba my a pán kameraman. A myslím si, že baby si to vychutnajú, že budú spokojné, budú sa cítiť bezpečne. Ja si myslím, že organizátor naozaj urobil, čo mohol, aby ich ochránil. Zuzi, teba čaká ešte jedna dôležitá úloha a to je účasť na ceremoniáloch, keď budeš vlajkonosičkou. Tak skús nám to popísať, čo bude tvoja úloha. No, ešte momentálne úplne neviem, čo bude presne moja úloha, ale áno, budem robiť vlajkonosičku. Budem mať na sebe oblečený krásny vážecký kroj, ktorý má za sebou kus histórie a ktorú vlastne vyšívali naši predkovia. Takže sa na túto udalosť veľmi teším, pretože kroj som ešte nikdy na sebe oblečený nemala. A bude to vlastne prebiehať pred druhým kolom, takže veľmi sa na to teším, že som dostala túto úlohu vlajkonosičky.